Sweden. Numarie Karola from Sweden. Skahil Karolina Anna from Sweden. Weitzer Ohad from Israel. Willoughby Emily Ann from England. Other graduates who passed the study. Alon Efrat Ilanit from Israel. Baghdadi Moran from Israel. Barnea Alon from Israel. Baruch Yaron from Israel. Benson Stine from Norway. Bergsdeuter Herling Helga from Iceland. Borg Eileen from Norway. Alice Louise Marie from England. Eriksson Hanna Louise from Sweden. Feldmesser Ras from Israel. Feterik Stefan from Slovakia. Friedman Daphna from Israel. Harpas Eres from Israel. Hellström Elizabeth Lucia Ingeger from Sweden. Henry Kevin Joseph Gerard from Ireland. Hlau Martina from Norway. Josefson Gunilla Anna Marie from Sweden. Mary Ariel from Israel. Meshulam Tal from Israel. Mitrani Liberman Noah from Israel. Ron Michal from Israel. Rosebo Jane Lovis from Norway. Skyberg Eva from Norway. Stenberg Sofia Louise Maria from Sweden. Sulkovec Lidhi from Israel. Tionkin Eitan from Izrael. Ukončením štátnych skúšok nadobúdajú menovaní absolventi podľa paragrafu 53 odstavca 6 zákona číslo 131 z roku 2002 zbierky zákonov o vysokých školách titul doktor veterinárskeho lekárstva. Prosím vás, vaša magnificencia, pán rektor, aby ste z moci práva svojho úradu dali zvolenie, aby menovaní absolventi boli na tomto slávnostnom zhromaždení promovaní na doktorov veterinárskeho lekárstva a aby im boli udelené všetky práva, ktoré sú s touto hodnosťou spojené. Ďakujem vám, vaša spektabilita, pani prorektorka, za predstavenie absolventov. Je mi osobným potešením konštatovať, že na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach ukončili ďalší absolventi úspešne svoje štúdia a sú pripravení dôležité a zodpovedné úlohy v rôznych odvetviach